Vítaj pri dnešnej meditácii. Dnes sa zameriame na meditačnú techniku stop. Je to mindfulness technika, ktorú môžeš vyskúšať kedykoľvek a kdekoľvek počas svojho dňa. Najmä keď máš príliš veľa podnetov a potrebuješ na chvíľu zastaviť. Nájdi si miesto, na ktorom sa vieš uvoľniť. Sadni si do akéhokoľvek pohodlného sedu, ktorý ti práve teraz vyhovuje. Dovoľ si na chvíľu zastaviť. Stlač stop na diaľkovom ovládaní od svojho života. Na každodenných činnostiach či tvojich myšlienkach. Venuj si zo pár hlbokých nádychov a výdychov. Skús si venovať 2 až 3 nádychy, kde sa zhlboka nadýchneš cez nos a nahlas vydýchneš cez ústa. Pomaly sa pomocou svojho dýchu prenies do prítomného momentu a začni dýchať prirodzene. Skús pozorovať svoje telo. Všimni si, čoho sa práve teraz dotýka. Všimni si materiál, na ktorom práve teraz sedíš. Uvedom si, čo vidíš. Možno sa k tebe cez tvoje zatvorené oči dostáva troška svetla. Aké zvuky okolo seba počuješ? Sú ti blízke alebo vzdialené? Rušivé alebo upokojujúce? Akú vôňu okolo seba cítiš? Akú máš chuť v ústach? Aké pocity sa k tebe dostávajú? Skúsi ich sama pre seba pomenovať. Nech už je to čokoľvek. Neviaž sa na ne. Nech už sú pozitívne alebo negatívne. Skús ich len pomenovať a ostaň v prítomnej chvíli. Zavnímaj aj svoju myseľ a všimni si myšlienky, ktoré k tebe prichádzajú, a na chvíľu ich len pozoruj. Nech už sú akékoľvek, nejako ich nerieš. Len ich nechaj prichádzať a odchádzať jednu za druhou. Skús tieto kroky zopakovať aj na budúce, keď budeš potrebovať vypnúť, zastaviť to, čo robíš, a nabrať nový nadhľad na svoj deň. Keď toho možno bude už priveľa, tak si len spomeň na následovné. Zastav to, čo robíš. Zhlboka sa nadýchni. Pozoruj svoje telo, svoje pocity a svoje myšlienky. A potom už len pokračuj vo svojom dni. Nezáleží na tom, či tejto technike venuješ pár minút alebo sekúnd. Dovoľ si na chvíľu zastaviť a vnímať.